Máte platobnú kartu? Teraz vám poviem niekoľko užitočných rád, ako ju bezpečne používať a vyhnúť sa podvodom. PIN kód je tajný a preto by ste ho nikdy nikomu nemali hovoriť. Nezapisujte si ho na kartu, do peňaženky ani do telefónu. Ak si ho potrebujete zapísať, urobte to na bezpečné miesto doma. Keď niekde zadávate PIN kód, zakryte klávesnicu rukou, aby ho nikto nevidel. Platobnú kartu majte vždy na bezpečnom mieste. Nenechávajte ju nikde bez dozoru. Ak ju náhodou stratíte alebo vám ju ukradnú, okamžite to oznámte rodičom. Rodičia kontaktujú banku, aby kartu zablokovali. Hotovosť vyberajte na bezpečných miestach, kde sú ľudia a kamery. Pred použitím bankomatu skontrolujte, či nevyzerá podozrivo, teda či na ňom nie sú namontované dodatočné zariadenia, pomocou ktorých by mohli podvodníci získať údaje o vašej platobnej karte. Nikdy nepríjmajte pomoc od cudzích ľudí pri bankomate. Na internete nekupujte nič bez povolenia rodičov. Ak si nie ste istí, či je webová stránka bezpečná, poproste rodičov, aby vám pomohli. Nikdy nikomu neposielajte údaje o vašej karte. Ak vám niekto píše alebo volá a pýta sa na údaje o vašej platobnej karte, nikdy ich neposkytujte. Banky totiž nikdy nezisťujú citlivé údaje cez e-mail alebo telefón. Nezabudnite, bezpečnosť je vždy na prvom mieste. Používajte svoju platobnú kartu s rozumom a dávajte si pozor na podvodníkov.